Na dušičky máme pre vás Na telo plus, ktoré vytvoríte vašimi otázkami vy sami. Na našej stránke tvnoviny.sk sa môžete už teraz pýtať na všetko, čo chcete vedieť o celoštátnom testovaní, pravidlách, zákazoch, ale aj vývoji pandémie. Odpovedať prídu priamo minister zdravotníctva Marek Krajčí a minister vnútra Roman Mikulec. Na telo plus v pravidelnom čase vo štvrtok o 18:00 na tvnoviny.sk.